Povedz mi, že či to už není kontrolka, keby ti povedali pred smrťou, že ťa musia ísť dať do spaľovne odpadov. Tam medzi pneumatikami a tam boilerami, tak kde si. Čo keď jedine, kde vás dokážu spaliť, je US Stylka v Košiciach. Nechceme ťa motivovať, intelektuálne podceňovať. Začína sa najlepšia show, najviac zo všetkých podcastov. Daj si dožil ďalšiu dávku, tento diel ti spečie hlavku. Či si starý a či zasroš, každý papka dobrý matroš. Vítajte v ďalšej epizóde Dobrého matrošu. Som tu ja, Bastafix, najsexy man v celej republike a so mnou je tu ten žochár ostatný. Ringľa. Lubňa. Mike, Mafia Corner. Jak sa volá ten probioaktív, jaký? Zase ti s tým jebe. Bifidus actiregularis. Je tu s tebou Bifidus. Bifidus actiregularis. Normálne som si neviem to povedať, vidíš to? Keby bol len MC Bifidus, koľko počúvam tú tvorbu. Bifiter. Actiretardaris. Takže. Čo som chcel? Však tu sme... Privítaj ich hlavne, povedz, kde majú ísť do prdela. Na aké linky. Choďte... Nemyslím autobusové. Choďte na naše linky, ale jak Mike vraví, nie autobusové. Dajte nám odber na YouTube kanál. Akože kto v meste povie slovo, nie že kedy mi ide autobus, ale mapka, nemám ťa rád. Mapka? Mapka, hej. Čo je mapka? Kedy mi ide mapka? Z nejakého dôvodu niektorí ľudia volajú autobusové linky v mestách, že nie autobus mi ide, ale že mapka kedy mi ide. Voláte to aj vy? Hej, ja som to všimol a tlak mi to zdýha. Mapka. No, ja to prvýkrát počujem. Tak muselo to prísť. A ešte vieš, čo mne dvíha tlak? Keď niekto povie, že vapka. Tak, presne. Alebo že tvoja matka. Matka. Kamarátka. Alebo že chce byť iba kamarátka. To mi tiež dvíha tlak. Držte si svoje matky, lebo dostanem výstrek od mojej babky. Hejtujte na bastafix.gmail.com. Počkaj, idem naspäť, čo som chcel. Hej, že riešili sme tu tie influencerky. No. Predtým. A tam akože na začiatku, čo si typkyňa rozprávala a povedal, že period. Že period. Period. Má svoju periódu. Choďte s tým do píči, hej. To asi toto máš. Myslím, lebo perióda je aj period po anglicky, čiže neviem, či myslela svoju... To myslela, vieš, akože... Svoju... Týždeň v mesiaci. Aj to. Spln. Aj. Ale vieš, ako... Červená. Aj to. Semafor. A možno stále na semaforoch. No my sme nezačali dneska dobrý matroš, podcast, ale a tento podcast, ale tento dneska... Pozor, zakrúta. Pozor. Takže najhoršie intro v histórii, najhorší inter je za nami. Poďme na aktuálne témy, ktoré hýbu Slovenskom hlavne, pretože Slovensko je podstatné. Ty vole, že ktoré hýbu Slovenskom, Som to išiel dať na Jima Carreyho, nedal som to, takže na jeden nádych. Takže poďme na to. Takže okienko do politiky, pretože udialo sa zo pár vecí na Slovensku, ktoré by vás určite vás to bude zaujímať. Totižto polícia stíha jedného známeho politika, Petra Kotlára, pre koktavých iba Petra. A čo robil? Šíril poplašnú správu o rôznych týchto konkrétne mal vakcínach, mal vyjadrenia proste o vakcínach na COVID-19, kde tvrdil, že tie mRNA vakcíny sú formou nejakej genovej terapie. Prirovnal zaočkovaných ľudí ku geneticky modifikovanej kukurici, to ste si niektorí povšimali, že akože boli z toho memečka. Kebyže vidíš tu jeho fotku, tamto teraz, čo vidíme, akože, ako by si dal tomu akože meme koment? Tomu? Ty si pekná kukurica, ty. Nie, poďme, to je decko, ktoré nedostane od Cepera mikinu na Vianoce. Tak sa pozrie na svojich fotovcov. Ako tou pravou nenávisťou, takouto 12-ročnou nenávisťou. Takože už to nemám na píškanie, neviem, čo sa so mnou deje, som plný hormónov. A nedostal som pirátsku nejakú... Nejakú pirátsky hrnček. Namiesto toho dostal piko pirátik do zádku, akorát tak. Čipku. Ale fakt tak vyzerá.
Že ty vole, že aj by matke povedal, že je piča, ale musí sa držať, lebo... presne toto je tak ako, že dnes ešte nie, ale zajtra. Ešte sa chcem najesť, ešte chcem mať kde spať. Hej, to je presne, no aj centimetr od toho, že puberta zajtra úplne, že gejziruje. Dobre, takže poďme, čo vlastne po jeho všetkých múdrostiach a hoaxoch, alebo ak to povedať, kde už ani, aby sme boli fair, už ani opozícia, ani koalícia si není istá, čo sa deje. Lebo všetci by mali ťahať za jeden povraz a očividne už aj tam je to také, že nie sú si úplne, tým, že žijeme v alternatívnom vesmíre všetci, tak už všetci nie sú si istí, čo vlastne už je pravda a čo pravda nie je. A on tu svoju pustil v nejakom takomto štose papiera, kde vlastne povedal nejaké veci, ktoré sa nezhodujú absolútne so žiadnou pravdou, ktorá na svete koluje, ale pravda je nudná, takže treba trošku šťavičky do toho. A zas, aby sme riešili všetko podstatné, len to, čo je nepodstatné. Takže tak. Takže čakám, kedy Martinka Šimkovičová vystrelí zase nejaký nový, nejakú bustu ukradnú, alebo čo zo Svitíka či Chápeš to? Povedz mi, že u nás sa hovorí v tejto dobe, že všetko je fake a neviem čo. A oni zoberú bustu, ktorá má 200 rokov a zistíš, že aj tá je fake. Počkej, to je toto bolo? Akože ľudstvo sa moc neposunulo, lebo už aj busty boli fake, chápeš to? Mala nastavené vlasy a myhalnice a prišlo sa na to, že to není originál. To som nevedel. To tak ma to nejak obišlo. Normálne to bol fake, že to není práve. Čiže ďaleko sme sa neposunuli. Influenceri Michelangelo a Donatello a Leonardo, teraz nemyslím Minja korytnačky. Počkaj. Je Minja z kanála. Mi to akože tá situácia teraz pripomína, keď pamätáš ten film s Mistrom Beanom, čo bolo, čo tú Monu Lízu. Počkaj, nie, to bola nejaká matka. To bola matka. Nejaká americká matka, dosť podstatné pre nejakú americkú kultúru, akože kultúrnu obec. A tam je nakreslil tú hlavu potom s tým oným. Tak až toto mi to pripomína. No nič, uvidíme, ak sa to bude ďalej vyvíjať s Kokotlárom. A poďme si, takúto vec som si akože ja spísal, že top 10 hoaxov, ktorým ľudia veria. No poďme. Ideme na to. Na prvom mieste je, že človek využíva len 10% mozgu, čože je kokotina, lebo podľa mňa niektorí nevyužívajú ani 1% svojho mozgu. Čiže počkaj, to je hoax, alebo... Hoax je to, že akože človek využíva tých 10%, lebo proste fakt je... Je to málo, ne? Využíva do 6-7%, či ako proste. Ono takto. Fakt je to, že neuroveci jasne dokazujú, že využívame celý mozog... Využívanie mozgu škodí. Škodí, čiže prestaňte s tým už konečne. Nie, ale že akože využívame využívame celý náš mozog, len rôzne časti v rôznych situáciách, čiže vznikol nejaký ten mýtus, že akože využívame len nejakých 7%, alebo neviem čo, alebo 10. Za chvíľu mám pocit, že už bude mýtus, že používanie pohlavných orgánov je asi tak na 0,2%. Hlavne v bielej Európe, neviem akože, jak to ostatní berú, ale tu je to bieda. Tiež je to len mýtus. Takže tak, poď ďalej, aké sú ďalšie? Ďalšie, nedávno sme to riešili, že očkovanie spôsobuje autizmus. My už autizmus všetci máme, čiže nemôže spôsobať očkovanie. Yes. Ďalej, Zem je plocha, toto je veľmi zaujímavá vec, ktoré doslova boli, aj Logan Paul, viem, že mal dokument o tom a mal také obdobie, kedy veril tomu, že plocha drahá v Žarnoviciach, alebo celkovo. V Žarnoviciach. Podľa mňa mal nejakú priateľku, ktorá bola plocha a on uveril, že všetko veci sú ploché. Možno zemou drobnou chodil, kto vie. Je plocha? Tiež? Sa myslá, že hej. Tiež na nej robia motorky chodia dookola? Stavby jedúci merajú s tým, vieš. S vodováhou. Hej, no však jasné. Došli nám vodováhy, zavolajte drobnej. Čo tam je ďalej? Chemtrails, či čo? Chemtrail, že akože aj teda nás postrekujú chemikáliami. Že akože blúd. Ale to je také, že vieš čo, na Slovensku bola nejaká štatistika, že 21% opýtaných, a bolo to, neviem, sa mi zdá, že 100 000 ľudí, alebo koľko, že sa pýtali a tomu veria. Čiže na Slovensku je podľa mňa to jeden z najrozšírenejších tých hoaxov. Podľa mňa hoax je to, že sa pýtajú ľudí. Čo? Ja sa v živote nikto nič nepýtal z tých, vieš, tých takých drbnutých. Alebo ty nechodíš vonku. Ale ako teba sa niekedy niečo pýtal? No ja tiež nechodím moc vonku. Ja som v živote, nie že ja som v živote nestretol človeka, aby mi povedal, že sa ho Bičan pýtal 5 odpovedí najčastejších, alebo presne toto, že 100, ako, chápeš to? Nechápem. Podľa mňa to je hoax najväčší. Môže byť. Harley Quinn mala taký, vo filme rozprávala, že keď prší, že ako keby sa anjelici na nás robili.
Ja skôr verím tejto teórii. No tak konečne budem chodiť teraz častejšie. Anielici majú orgie a my to proste... Ozon. A nie si tu kapel. No počkaj, potom... Dragostane, či aký ty... To je mimo mňa, ty vole, toto. Dragostan. A ináč počúvaj, akože on trošku odbočím, taká... Trošku? Ináč si všimol, že my len stále trošku odbočíme od všetkého. To je akože len to potvrdzuje to, že my máme asi tiež ten autizmus a ADHD určite. A ty HD. Že keď si spomenul ten ozon, že... Myslíš tú kapelu? Aj to... Lebo aj tá kapela sa zmenšuje stále, lebo boli traja a teraz je len jeden asi ten z nich, čo funguje. Ale ozonová akože diera, že sa zmenšuje. Je to dokázané. Že v nejakom 2070... Moja ozonová diera v hlave sa zmenšuje po každom dieli. Ale paradoxne nie to, že ideme veci trošku sa smiať cez slzy, ale že ja som si najprv myslel, že to neexistuje, že každý týždeň sa bude diať toľko vecí. My o tom ani my len trošku škrabeme po vrchu toho celého, čo sa deje vlastne a proste do nekonečna blúdy. No a samozrejme, že najväčší 5G signál spôsobuje rakovinu. Tak. Alebo COVID spôsobuje rakovinu. 5G. Teraz sa bavíme o 5G rýchlosti preťaženia alebo 5G... Signál 5G, OK. Aj. Čiže... A možno aj. Ja úprimne toto ani nerozumiem a samozrejme, že ľudia, ktorí nakupujú od doktora Miška olejčeky, nebudú súhlasiť. Šišmária. Je ich tu 23 900 medzi nami niekde, že vlastne, že ako, jak vôbec to tá teória vznikla, akože, chápeš, že čo to majú tieto dve veci spoločné? Ako počkaj, myslíš, ten teraz bočuješ ten? Lebo je to, vieš, je to nová vec a ľuďom sa viacej páči, keď je nejaká odpoveď príťažlivá, než ale má my byť už to máme nudná. 4G, 3G, proste chápeš, že to ako 5G. Ako prečo práve 5G schytalo to, že... Lebo potom určite príde 6G a 7G a 10G. Jo, však počkaj, to bolo v tom období, ne, čo bol COVID a presne vtedy akože vyšlo to, že 5G signál sa rozšíril. Že to bolo spojené s tou dobou, tou temnou dobou, o ktorej sa nerozprávalo. Prišla novinka a Dach to trepol pičovinu a teraz na nejakom, jak sa to volá, tom Reddit alebo niečom si akože nájel čísla. Ja by som išiel tejto témy ešte na lepšiu tému, ktorú máme pripravenú, Basta o nej povie, a to je, že ľudia, ktorí sa nedostali na Separa, tak išli na iný festival. Počúvajte, keď ste sa nedostali na Separov koncert, máte príležitosť. A keď ste druid. Keď ste druid. A to sa dostaneme k tomu. Čiže počúvajte ma sem. Hippíci, ja neviem, kto je ešte. To čo si, žiadni hippíci. Nie sú hippíci? To je Sabrina išla. Sabrina, mladá čarodejnica. Sabrina, počúvaj, akože nechcem byť kokot, ale už si fakt starý, už jem na to. Sabrina je brutál, ty, čo však Netflix má novú Sabrinu. No poď. Sabrinu. Čiže... Dobre, každý, komu stojí penis z Wednesday Adamsovej, istým spôsobom, som v kurze, pokračuj. Dobre, čiže v Bratislave sa stretnú čarodejnice, pohania, či druidi. Som videl to pohania. Čiže, si tam druidi, takto. No, počúvajte, nedaleko Bratislavy sa bude konať taký akože magický festival v lese, na jednom mieste sa vraj stretnú akože tieto individuá a poďme si pozrieť, čiže čarodejnice asi vieme, jak vyzerajú, čiže to máte nejakú názovnú ukážku. Do piči, to akože špatnú verziu som stiahol čarodejníc kurník. To som chcel. Ale mi sa to celkom páči, akože. Ja som spokojný. Kurník. Akože keď toto bude na tom festivale, tak idem na to. Bez debaty. Aj keby 100 € chceli. Čiže dobre, keby tam boli také čarodejnice, išli by ste... Sú aj nejaké čarodejnícke influencerky? Myslím si, že hej. Bianka? Nie, to je iné odvetvie. Ja myslím také, ale akože videl som také vieš celé skerované a oči vymenené na biela. Akože myslím spôsobom trošku rejcovné. Akože také tmavé tieto? Nie tmavé, že majú všetky kerky na sebe, aké sú a majú jazyk rozrezaný na poli a vedia s ním robiť tak, že ho... Si nevidel také veci? No fakt, že brutál akože. To určite sú nejaké druidi. Preto to nie sú pohania, ale pohonia. Pohania nebudeme ukazovať, že jak vyzerajú, lebo to sme v podstate my dvaja. Neukážeš nejakú chamrať, nejakú spodinu? A čo tam potom dáme. No počúvajte, a druidi. Akože toto dúfam, že ja neviem, čo to je. Toto je druid? To je druid. Ako dám ti nejaké info k tomu, aby si bol vzdelaný. Čiže ty boli normálni a potom prišli 5G siete? A potom... Boli druidi. To sú dróny a druidi. Takto, aby ste vedeli aj vy. Druid je tzv. Keltský kňaz, vedomec a veštec a slovo druid pochádza zo slova dru,
vid, čo je akože veľmi učený. Čiže niekto jedol tyčinky Dru a mal vid, čo? Mal vid. Vid, mal niečo videl. Mal Niečo videl a mu pokrutilo závid. Trošku mu skrutilo závid. No a dozvedáme sa, že akože druidi boli pevne organizovaná kňazská vrstva, ktorá rozhodovala aj v právnych a politických záležitostiach. Čiže podľa mňa len to, že či niekoho zabijú, odrežú alebo nie. Hej, alebo zošijú s niečím novým, nejakým zvieraťom. Jo. No a boli akože tiež ochraňovali vedomosti a morálku. Čiže podľa mňa taký druid, mali sme ho tu nedávno, bol ten Michal, či... Hej, to definitívne vyzeral ako tento týpek tam bol. Čauko, Miško. Čau, Miško. Predávať olejčeky. Tak, čiže toto sú nejakí druidi. No a ak by ste chceli vedieť, že kde to je, tak bude sa to konať v Lozhorne. Také trošku promo. Ale blízko Bratislavy. No, blízko. Blízko, čo som chcel. Čiže ťahané pole ešte teraz upratujú po všetkých tých suchých análoch, ktoré tam boli na ťahalnom poli. Jo. Polievajú trávnik, lebo dosť to tam teraz zaschlo. Futbalisti chcú hrať futbal. S Actimelom. To už ide o druhý ročník a až teraz som sa o tom dozvedel. Tak vidíš to. Myslíš, že tam bude aj Miško, doktor, ktorý je krásny, pekný, mám piči, dovidenia. Možno bude tam mať stánok so svojimi olejčekami na varžienu. Na čo sa môžeme tešiť? Na čo sa môžeme tešiť? Vidím, že keltské tradície sa budú dodržiavať. No jo. Počkej som si... Čiže aj na tie možno sexy čarodenice, čo tam budú. Sú pozvaní aj záujemcovia o prírodnú spiritualitu. Mike Spirit možno tam bude. Spirit tam bude určite. Spirit. A sa natierať blatom. Yeah. Program festivalu má obsahovať vraj otvárací ceremoniál požehnania živlov. Aj v mojich gaťach sa skrýva jeden živel, hej. Počúvaj, že čo sa ti muselo stať v detstve, alebo celkovo, že čo sa ti stalo, keď z nejakého dôvodu sa chceš vyzlieť a rozasiť to s nejakým bukom, alebo nejakú detvovú dierku opíchať v lese. Buď si pozeral veľa túto, jak sa volá tá Saxánu, alebo kúzelníci z Beverly. Kedy si to chceš rozdať s nejakou vrbou? S vrbou? Hej, z Harryho Pottera, z toho to vieš. No, mohlo mi teraz vypadnúť, jak sa volalo? Zúrivá vrba. Bifidus vrba. Bifidus. A je tam aj dress code dokonca. Dress code mali, jasné. Takže smokingy asi nečakajte v lese. Jesenné farby. Ja v podstate môžem ísť, lebo oranžová je jesenná farba. Je istým spôsobom, hej. Dobre. Zaplesne ty pomárač. Mišo, čau, idem jebať čarodenice. Oni podľa mňa budú s takým buttplugom skôr teba nakladať, počúvaj. S tými metlami. Dostaneš chvostík, dostaneš nejakú Harryho Pottera metlu do nosa. Hej, s prútikom akurát tak. Ináč nám tu viete, jak vyzeral Dumbledorov prútik. Ten akože ten najsilnejší na svete. To je ten prútik. Aj prútik bol najsilnejší na svete? Ten prútik vyzeral jak proste jak tie análne kolíky, čo sú s takými guličkami. A ten bol najsilnejší, hej? Hej. Ten si Dumbledore. A to není náhoda, lebo Dumbledore bol teplý. Ja ináč, akože milí diváci a poslucháči, ja som bez týchto informácií kľudne mohol žiť ďalej svoj život, ale teraz ich mám v hlave, takže... Ale som rád, že mi Basta zvyšuje moju aktivitu mozgu na 10%. Takže... Jasné. Máme tu nejakých fanúšikov Harryho Pottera, napíšte nám do komentárov. Hlavne, či tu máme nejaké sexy čarodejnice, píšte nám hlavne, chcem počuť od vás, že či teda idete na festival do Lozhorna. Sexy bitches, call me bitches. Počúvaj, bude to v lese, alebo na nejakom len futbalovom? No, tak v lese. Počkaj, kde to? Festival sa bude konať, v Lozhorne, ale tam na začiatku som hovoril, že to bude kde si v lese. Hej, v lese. Čiže žiadna bezpečnosť, nič, proste beháme po lesoch. Možno medvede budú robiť bodyguardov. Oni to tam... Divé svine. Oni to tam hneď to bude, akože všetko... Vydruidované na 55. No, čiže po týchto všetkých informáciách človeče som sa rozhodol, že už nechcem žiť na tejto planete. Nechce žiť? A v podstate jediná cesta vonku z tohto tu je, že to zabaliť. Čo chceš skapať? Hej, chcem proste, už ma to proste nebaví, lebo druidi majú svoj festival. Ešte už len čakám, kedy morské pány budú mať svoj festival. V nejakej mláke sa detí. Počkej, jak to je kde... Ružinov, alebo kde to budú mať? Na Ružinové festival morských pán. Liptovskej Mare. Liptovskej Mare, tam budú. Na Domáši. Kedy už bude zraz morských panien na Domáši?
Keď napustia vodu, tak to bude. Z toho roku to museli zrušiť. Si predstav, že také zaschnuté vily na dne, tak s chvostikom. Ja stále nechápam, jak vlastne morské panny vôbec môžu mať sex tým, že majú chvost, ale... Však oral. Ale jak sa rozmnožujú, či len niekde frcknú ikry a ty tam potom chodíš. Môže byť, že aj. Máš rušový výbuch. Počúvaj, mám takú otázku na teba, keď som pri tých morských pannách. Ja sa bať. Čo by si chcel, akože kebyže máš trtkať? Druida? Chcel by si, okrem týchto, počúvaj ma, chcel by si trtkať morskú pannu, ktorá má akože od polovice tela hore rybu a dole má proste ľudskú podobu, čiže nohy by mala ľudské, je to všetko orgány, alebo by si chcel mať, že dole je proste ryba a hore je ženská, akože s ceckami, s tým holným všetkým. Ty vole, to je dobrá otázka, ty kokos. No, pritom sa chceš pozerať na niečo pekné a nechceš práve vidieť trečku z koži. Ryba, more zdravia. Potom chceš sa s tým fyzicky prepojiť ako správny avatar. Yep. Čiže, si kokso. Tak napíšte mi, že ktorú verziu by ste chceli. Či treska, alebo hore influencerka a dole treska. Deska. No to je treska. To je veľmi, veľmi zvláštna teória. Čiže... No ale počúvaj, ty si chcel skápať. Ja som už nedávam to proste. No. 5G ma ničí. Druidi, nie som druid, čiže žiadna sexy čarodenica ma nezačaruje. No. A ryby so mnou nebudú očividne. Čo vlastne ryby robia? Sa šuchajú možno. True. That's true. Čiže žiaden kapor sa mňa nikdy nevytrie. No počuj, ale keď ti poviem, že akože si taký demotivovaný z toho... Som. Nepoteším ťa ani vôbec, no, lebo už... Ja som skôr, že ma potešil, lebo to je taká veľmi jednoduchá vec to proste len zabaliť na tejto planete. Ja mám rád, keď trpíš. Počúvaj. Máš vláky, máš vysoké poschodia, máš plyn Čo máš? Neviem. Ešte nejaký kreatívny koniec. Agresívneho psa. Máš určite nejaký pekný tram stodole, ktorý čaká. Že vyskúsaš statiku stodoly. Napríklad. No ale počúvaj, nepoteším ťa. Na Slovensku sa ťa ani skápať neoplatí. Ne? Pokiaľ nie si taký zahojený. Čiže kolár. Aj. Vieš čo, tak som pozeral, že akože koľko môže ťa výjsť nejaký pohreb, akože taký priemerný, tak môže ťa to stáť od 1500 až 2000 eur. Potom taký možno, ak nejaká... Počkaj. To je už všetko? Balík deluxe nejaký version, alebo... Jo. To akože, alebo tam sú ďalšie poplatky za všelijaké možné veci? Keď možno akože nejaký kár, podľa mňa to vyjde akože... Čo? Keď ty už budeš hore károm, tak vtedy ťa to vyjde ešte... do veľkého káru čierneho? Ťa to vyjde ešte viacej. Čiže pohreb 2000 eur, hej? Jo. Dobre, kašlem na to. Idem do PC. Do PC? Ušetrím niečo? Ušetríš tak 300 eur na tom. To nie je moc výhoda, počúvaj. Jedine, že budem darca orgánov a nejak to vykšeftujem predtým, jak ešte budem žiť počúvaj obličky rozpredať. Trošku. To je zaujímavá teória. To pokšeftím trošku. Počúvajte, že prečo chcete darovať orgány, aby som mal na pole? Paradox života. Ale neviem, ja som to tiež akože ten článoček videl, respektíve tie všetky čísla, mne to vyšlo až na nejakú 5, kámo. Až na 5? Keď som to porátal. Tak akože priemer tu je, vieš, taký, čiže nehovorím o tom, že môže to stáť aj viac. Na základnej rakvi 250 také. Obijú ťa s palubkami, či so aspetovskou. Nie, do toho vaku ťa iba dajú, vieš, do mecha. Použitý mech na zemiaky 250 eur. Keď chcete luxusné rakvy, ktoré sú klimatizované, odvetrané s rekuperáciou a tepelným čerpadlom, to máte za 3. Počúvaj, tam ešte k tým rakvom sa dostanem, lebo som akože ponachádzal nejaké trošku bizáry, že akože aké rakvy si ľudia porobili. Tu máš jednu. To je fakt rakva toto. A dvojita. Čiže ak s manželkou by ste tam mohli ísť, alebo neviem. Niektoré kultúry vlastne sú tak spravené, že keď muž zomrie, ženu tam pochvajú automaticky chuďátkom a smolu tam. Tebe nebude lepšie tu bezo mňa, dávaj so mnou, čiže máš dvojitú Twix, akože to je normálne tá verzia, to dvoj-Twix. Masaker, okej. Potom akože keď máte nejakého baby, trošku chlapca, tak môžete takú rakvičku. Toto je morbity, okej. Toto tu je pre... To je super hrdina. Potom ďalšie trošku pre veľkých tých fanúšikov, ktorí by pozerali Doktora Wu.
Tak toto už je, toto je mimo mňa. Tu je trošku drahšie. To je čo toto? Rakva, neviem, pre poľnohospodárov alebo koho. Pre takého predsedu na družstve. Tá sliepka je najviac, co to je pre influencerky. Bianka, vybrali sme ti ráku. Jesus, okej. Potom to je trošku taká cute. Cute? Nemyslíš vážne? Akože veľké oči to má, akože dodržali. Akože to nemyslíš vážne, že rakva má byť cute? No. Ďalej potom tu je taký trošku bizar. Čo je? Cigareta. Vieme, na čo zomrel. Rakovina pľúc. A potom Slováci, podľa mňa, ďalšia rakva, ktorá bude, bol by som rád, keby to akože spravil Šariš, ale možno do budúcna uvidíme. No, poďme na to. Ježišmária. Pre starých alkagoníkov. Tak to bol jediný štangas toto. Tak, a tu pre milovníkov fast foodu. Nie. Akože, vráť sa späť na tie štatistiky, že koľko čo stojí. Jasné. Tam som si všimol, že vykopanie jednoduchého hrobového miesta 80 €. Čiže odporúčam všetkým pred smrťou, keď už viete, že vás tlačí, schudnúť minimálne na 100 kg, lebo diera bude menšia. To piče. Ale nie, akože vážne... Platíte ešte potom vysokozdvižný vozík. Aby vás tam drbol. Ty kokos. No, normálne ja zistím, že to nie je také jednoduché sa vôbec odísť odtiaľto. A počúvajte, nie, akože robte, radšej chudnite, lebo je to lepšie akože globálne pre celú zemeguľu, lebo náhodou bude vás niekto s tým vysokozdvižným vozíkom brať. A Slováci sú proste niektorí kokoti, lebo nevedia robiť s vecami. A teraz taká dvojtonka ti gegne, vieš, spadnete do toho hrobu a teraz do piči posunie litosferické dosky. Gelakovské štít je o 50 metrov vyššie, jak bol. Však tu sme už boli na vrchole, kde to ešte ďalších 100 metrov? Alebo nižšie. Ale zase podľa mňa tam, keď sú také akože fakt, že cargo ľudia, dvojtonové záležitosti. Cargo, tak tam podľa mňa zase na kremácii by si prerobil ďalšie 3 kg. Lebo toto, keby to barbecue zhorelo, kámo, to by sa sem pomastili. To by bola na Liptovskej Mare iná katastrofa ekologická, ten flak tam. Si predstav tie labute, sa tam trepú v tom šmalci. No, aj tá urna by nestala od 50 do 100, lebo toľko popola. Povedz mi, že či to už není kontrolka, keby ti povedali pred smrťou, že ťa musia ísť dať do spaľovne odpadov. Kde loadujú kamióny proste, bordel. Nedokážu ťa obchať do tej pece. Tam medzi pneumatikami a tam boilerami, tak kde si. Čo keď jedine, kde vás dokážu spaliť, je US Stylka v Košiciach. Tak to sú už iné tieto premeny extrémne. Vidíš, keď už jediná pec, ktorá vás spali, je vysoká pec v Košiciach, ktorá je teplejšia ako slnko. Tak s tým niečo robte. Píči. No vidíš, a presne pri takých situáciách by som ja bol najradšej, keď ma dačo zožralo a máš píči. Mravce napríklad. Nejaké termity, alebo čo? Termity. Takže nie je to len tak jednoduché opustiť našu krásnu planétu. Je tam ešte niečo? Čo by sa ešte... Podľa mňa, akože to je čistý blúd, lebo pri kremácii je to drahšie, keď ste tučnejší. Hej? Hej. Ty vole. Stočíte to ten šmalec. Počúvaj, ja som na zabíjačkách párkrát mal tú možnosť variť škvárky a poviem vám, že to nie je až taká sranda. Ale v podstate fakt, že čiže to sú tí ľudia, keď zomrú, tak nemajú kremáciu, ale proste oni majú že tú grilovačku nejakú. Barbecue party. To môžete robiť na záhrade, ušetríte. Ťa vyvária ťa. Alebo ísť doslova sa vyvariť od šmaľcu a potom vlastne aj tá diera bude menšia. Ale akože tie ceny sú podľa mňa absolútne nehorázne, ty kokos. Tak ale vieš, ak zomrie živá raz práve tu a práve teraz. Si to môžeš užiť trošku. Prevoz tela 50 až 500 eur. Skade ho budú voziť? Záleží, či ťa, vieš, berú na tom chorvátskom aute alebo loďou, vieš, prepravujú. Na helikop proste. Potom tam predpokladám, že môžeš, príde ti Habera alebo Mike Spirit spievať.
Akože, vieš, akože potom na káre, že akože nejaký koncert, vieš, aj to sú nejaké, určite ja ti garantujem, že tu je nejaká spoločnosť, ktorá určite ti ponúkne aj to, že môžeš mať nejakú hviezdu na pohrebe. Ktorá to určite urobí nezištne a nie kvôli peniazom. Takže, aký je váš názor na to? Pohreby sú drahé, alebo ako plánujete svoj vlastný pohreb, alebo ako plánujete svoj odchod? Ja som počul aj takéto veci, že vás normálne dajú do takého, akéby, že klopka, zasadia do vás strom a ten strom potom rastie z vás, akože. Aj takéto veci som už počul. A je to dosť populárne v západnej Európe. Že vás na záhrade posadia. A mali bastovia potom včelky polietajú, opelia a som späť! No pri mne by... Ale nejaký druid verzia. Pri mne by to, vieš, ja by som bol taký, jak podľa mňa, jak eunuch, ten suchý strom, toto by som bol, jaký mňa pochovávaný. Ty vieš, čo je eunuch? Nie, čo to je? Nie? Nie. To je z Biblie. No poď do mňa. To je suchý strom, vážne, lebo to bol chlap, ktorý bol... Keď čo horel? Nie, to bol ale možno ten by tiež ľako Burning bush? Ale eunuch bol ten, čo nemohol mať proste dieťa, on nemal semeníky, sa mi zdá. Ale asi nemal ani orgán. To bol ten Ken. Ken, aha. Čiže Ken je vlastne tiež len akože falzifikát z originál Biblie. Čiže očividne roky ministrovania pomohli mi k tomu, aby ste sa dozvedeli, čo je eunuch. Čo je suchý anál. Takže tak, čože tak. Mišo, Makarenu ide. Poď Bastafix dať nejaké outričko. Cože outro? No počúvajte ma sem. Keď vás to ešte neprešlo a vydržali ste to až do úplného konca, tak vám veľmi pekne ďakujeme. Do úplného konca za 3 000 eur. Za 3 000 eur. A môžete dať aj 3 000 eur nám a my vám zaradíme váš pohreb. Ale ešte predtým, než skapete, dajte nám odber na YouTube kanál Dobrý Matroš. Taktiež follow na TikTok, Instagram, Facebook. A ak by ste mali nejaké ďalšie pridrbané témy a neviem čo ešte, tak nám ich napíšte do správ alebo do komentov alebo oficiálne na otázky.dobrymatroš@gmail.com. To sú tí dinosaury, ktorí žijú ešte na e-mailoch. Predtým, keď vás obkľúčia, jak sa to tam spieva, už ma obkľúčili. Už vložte to nejaké záhrobné hmly. Tak, no a čo som ešte chcel? Pohrebné služby, ak chcete spromovať vaše produkty, služby a neviem čo ešte, tak napíšte nám na spolupráca.dobrymatroš@gmail.com. My vám radi pozdieľame nejaké mŕtvoly. Ak máte nejakú mŕtvolu a výstavný kus vašej rakvy, tak nám môžete priniesť sem, my to budeme mať na stole vystavené. My to budeme aj spať. Kľudne. Keď je to rekuperované, tak... Ja som už raz spal v rakve. Tu dáme video alebo fotku, som robil taký sketch. Okay. Bežte pozerať pre ďalšie sprostosti na YouTube kanál Bastafix. Si splachujte ďalej scrollovaním Život v správe s nami, budeme radi. Tak a určite takisto, čekujte náš nový song, ktorý je vonku už koľko, 4 týždne, ale tak či tak, 2-3 týždne, možno to je jedno. Klikajte na Šoferujeme. Tak to vždy začína vlastne potom, tým končí to pohrebom, ale začína to šoferovanie dole z Dobšinského kopca. Ešte raz, ako som hovoril v intre, dajte nám odber, dajte nám odber. Úver nám dajte, otvorte nám úver. Dajte nám úver, lebo nemáme peniaze. Čiže ak chcete, aby táto show pokračovala, tak potrebujeme peniažky. Basta, spromuj si niečo, lebo potrebuješ. Tak, choďte na mafianos.sk a kúpte si, neviem, hrnčeky, trička, CDčka s potiskom Bastafix. A pozdrav. A hlavne video pozdrav. Kde sa Bastafix tvári, že ho to bavíš? Kde sa tvárim, že vás mám všetkých rád, ale pritom vás všetkých nenávidím, čiže asi takto. Kde je úplne, že je mŕtvý znútra, bez probiotík a jak sa volá ten? Bifidus. Bifidus, Spiritus, ty kokos, Diltus. Spiritus Dildus, to je? Dildus. Spiritus Diltus. To je len pre labužníkov. Dobre, idem ukončiť túto epizódu. Followujte nás na Instagrame, TikToku, Facebooku a hlavne dajte nám ten odber na YouTube kanál, lebo bez toho sme stratení. A dajte nám like na túto epizódu, lebo nás to algoritmus posunie trošku ďalej. Úplne. A ak máte nejaké témy, otázky a teda, čo by ste chceli, aby sme riešili v našom... Poriadne nás vyalgoritmuzujte. Keď chcete poriadne vyalgoritmovať, tak nám napíšte aj... Chceme byť vyrytmovaní. Vy ste ináč, sme tu teraz tú latinčinu si použil, že ste spievali na Stužkovej tú hymnu študentu. Gauda muzikitur, Marušin je trubadúr. Je tam bol nejaký humus. To viem, že dneska, že tam bol nejaké slovo humus, to sme trošku tak... Humus. Nepočkaj, jak to začalo? Gauda muzikitur. Spiritus, humus. Hej, to bol humus, to je humus, takže... Tak ak ste vydržali pozerať tento humus... Gauda spiritus a humus.
Napíšte nám vaše blúdy, čo chcete a proste, keď chcete spropagovať nejaký produkt, viete, čo máte robiť. A keď neviete, tak ho nekupujte. Tak. Takže tak. Čaute. Čaute. Deňa.